Zdravím vás z tajského turistického ostrova Koh Samui, konkrétne z pláže Lamai Beach. Sme tu na konci. Tu môžete vidieť nejaké chatky na prenajom. Môžete si prenajať normálne túto napríklad chatku. Tuším 1600 batov, stojí čo nejaké 40 eur na noc a máte rovno hneď túto pláž pod sebou. Ja som tuto prešiel celú pláž, dokonca som urobil aj také video, že walking. To znamená, že som natáčal celú pláž, ale to ja budem zverejňovať na inom kanáli. Zakladám nový YouTube kanál, ktorý bude čisto iba o tom, jak idem po nejakom mieste, iba natáčam tú atmosféru bez jediného slova. A ak budete chcieť, ja tam budem pridávať videá, ak budete chcieť, môžete aj vy natočiť niekde, ja neviem, v Tatrách alebo svoje sídlisko, jak idete 20 minút s kamerou a pošlete mi súbory, ja to dám na YouTube. Normálne tam dám do popisu napríklad Lomnica, hej, walking, a bude to v angličtine. Čiže môže to mať veľkú sledovanosť, ale o tom až neskôr. Chcel som ísť takto ďalej, ako môžete vidieť, tu už ale privátna reštaurácia a hotel. Čiže tam už nemôžem ísť, jedine, že by som si objednal nejakú minerálku. Čo by som teoreticky aj mohol však, aby sme si pozreli ten výhľad. Asi to aj urobím, lebo potrebujem si oddychnúť, nakoľko som išiel tých 20-30 minút. No a dnešný program je taký, že pôjdeme hore na výhľadkový bod, ktorý je veľmi zaujímavý jednou vecou a strašne veľa selfie ľudí tam chodí. Je to selfie miesto. Takže to je náš cieľ dnešnej cesty. A odtiaľ to tam pôjdem chôdzou. Malo by to byť nejaké 3 km. Ak to nezvládnem, tak si zoberiem možno nejakého motorkára, aby ma tam odviezol. A plus po ceste som toto videl dva také chatkové rezortíky. A pôjdem sa tam asi pozrieť, tak možno ešte aj to by som natočil, lebo zvažujem, že by som sa ubytoval priamo na pláži. Ja som nejakých 400 metrov od pláže. Jeden bol za rovnakú cenu, čo platím ja teraz. To je nejakých 17 eur na noc. A druhý bol už taký drahší, že 27 eur, ale ten už vyzeral fakt parádne, čo sa týka izieb, a mal tam aj bazén, takže som veľmi zvedavý na to. A ideme asi do tejto reštaurácie, snaď mi dovolia aj natáčať. Rozmýšľam, že by som si dal minerálku a kávu, tak poďme na to. Pozrite, prijazdová cesta do reštiky. Možno ma vyhodia hneď. Pozrite na túto scenériu, tieto kamene. No ešte dodám, že ja keď som tu bol pred tuším 2 rokmi, tak som bol hneď tam hore. S Matúšom, tam na tej skale. Aj tam by som sa chcel zastaviť. Ideme si sadnúť. Káva aj voda objednaná. Pozrite na tento epický ešte bazénik tu máte. Normálne tu môžete bývať. A toto stojí 1500 batov. 40 eur, wow. Vyzerá to naozaj dobre, si myslím. Takto každý deň si tu dať raňajky, kávičku, keď sa zobudíte, 40 eur. 40 eur, hej, čo máte u nás za 40 eur na deň? Hotel, pozor, to je hotel. Čiže každý deň vám upratujú. Poďme sa ešte tuto pozrieť, hore. Rýchlo, kým tú kávu urobia na bare, ktorú som si objednal. Môžete si tu aj biliard hrať. A možno sú tu aj nejaké party večer. Pozrite na to. Welcome to our bar of the rock, Holiday Beach Club. Vítajte v našom bare a na našej skale Holiday Beach Club. Dovolenkový plážový klub. Wow, tak toto je super. Kámo, že by som sa to aj ubytoval na jednu noc, aby sme si urobili detailný vlog, ako by vyzerá to ubytovanie vo vnútri. Ale ťa to už je celkom pekný výhľad na Lamai Beach. Ja sa priznám, mne sa tá Lamai Beach nikdy nejak moc nepáčila, lebo ja som sa vždy dostal na ňu až tak okolo 4., 5., 6. takých podvečernejších hodinách. A to slnko už bolo pravdepodobné, ono ide odtiaľ tam niekde, hej. Čiže nebolo to tu nikdy tak osvetlené ako teraz, a teraz, jak je to osvetlené, to vyzerá perfektne. No, tu už si musím dávať pozor. Tu už pár ľudí sa podľa mňa určite zgúvalo, keď boli opity. Dobre, tak ideme na kávu. Wow, a tento rezort vyzerá aj s tým bazénom. No, to ma prekvapilo, ten bazén, keď som ho videl. Somewhere in the shadow, thank you. Nech mi to dá do tene, lebo už hodím. Ok, great, yeah. Okay. Tak, kavičku tu máme, vodu tiež. Som zvedavý na cenu, bude to asi drahšie trochu. Ale naozaj to tu vyzerá perfektne. Toto som tu vôbec nečakal, ja som išiel smerom k tej skale.
A celkom pekný rezort, fakt. Chápem tých 1500 bátov, 40 eur, čo je na tieto pomery celkom dosť, no. Tichučka, kľudná atmosféra. Takéto miesta treba vyhľadávať, ak ste digitálny nomád. Čiže ak sa živíte počítačom, tak toto je jedno z miest, kde by ste mohli kľudne aj mesiac stráviť, si myslím. Sme pri izbe, ukazuje nám izba, ale niekto tu býva, takže takto narýchlo. Inak pomýlil som sa v cenách, potom to vysvetlím prečo. Taká skromná môže byť. Aj kúpeľňa, je tu svetlo? Kde je tu svetlo? Ošši, nevidím svetlo. Tu je svetlo. Dobre, tak tu je sprcha, taká jednoduchá kúpeľňa. A takto ste hneď pri bazéne, pozrite. Plmené sklo, nikto vás nevidí, môžete si robiť na počítači. Len tá cena je trochu ináč. Iná, bohužiaľ, a vysvetlím prečo o chvíľu. Idem ešte pokecať s touto ženou a manažérko a ideme konkrétne ceny zistiť na deň a na mesiac. Mesiac je dlhšia doba, hej. Takže tak. Tak bol som sa rozprávať s manažérkou donútra. Ponúka mi tú izbu za 2100 batov na noc, čo je... Ja vám to budem dávať do popisu, lebo ja si to nepamätám. Áno, 2100 batov, tú, ktorú som vám ukazoval, a na mesiac, keby som to zobral, tak je 30 000 batov, hej? Čo je 1000 na deň, to je 27 eur na deň by ma tak stálo, keby som zobral na mesiac, čo je obrovská zľava, to mi vlastne zľavila o polovicu, hej? Polovičnú, viac ako polovičnú zľavu mi dala. Lebo keby som zobral iba jeden deň, tak 2100 batov, keď zoberiem na mesiac, tak deň ma stojí 1000 batov, wow. No a viete, prečo som sa pomýlil? Lebo, pozrite, tu je že Sunrise. A ja som si pomýlil tento Sunrise bungalow, čo je vlastne toto tu. Toto je tých 1500-1600 batov z Beluga. A Beluga je to, čo som teraz bol za tých 2100. Aj keď, pozrite, nechápem prečo, keď otvorím tú Belugu, tak mi ukazuje obrovské ceny. 4500-4400-5200 batov. Wow. A oni mi ponúkajú 2100, hovorila, že majú iba jednu voľnú izbu aktuálne. Takže tento raz sa opäť oplatilo prísť rovno na miesto. Tak uvidíme, ale ideme ešte rýchlo pozrieť dva nehnuteľnosti a mňa tu čaká táto prekážková dráha. No a chcel by som ešte teda povedať ohľadom toho nového YouTube kanála. Link bude dole hneď pod videom, čiže môžete si ho pozrieť. A taký zmysel, že prečo to robím, povedal som si, že keď budem na tých cestách, tak občas môžem to takto nakamerovať. Áno, ja to tiež, vo svete je to dosť populárne, že ľudia sa iba prechádzajú, neukazujú svoju tvár, nič. Jednoducho idú iba po ulici a kamerujú. Je to niečo ako keď treba zídete niekde, tešíte sa, chcete vidieť, jak to tam vyzerá, ale nielen obyčajné obrázky, ale jak to tam vyzerá. Napríklad ja si často pozerám, že Street Views, hej, to si možno aj vy, že kliknete danú ulicu a posúvate sa šípkami a pozeráte, ako to tam reálne vyzerá. Ale prečo už rovno neurobiť z toho video, áno? Zoberiem kameru, 20 minút idem po pláži, natočím. No a ja sám to pozerám často, lebo je to zaujímavé a je to ľahké na tvorbu. Takže kdekoľvek na svete ste, či v Mexiku, či na Slovensku, či v Španielsku, Chorvátsku, vždy natočte kľudne také 10-20 minútové video. Zrejme vám dám aj nejaké inštrukcie technické, že aby to malo aspoň nejakú kvalitu. Vôbec nerozprávajte pri tom, kľudne si dávajte pivečko a držte tú kameru, alebo ju máte pripnutú. Musí byť dobrá stabilizácia, áno. No a keď sa rozbehne ten kanál, tak je dosť možné, že vy sa dali aj nejaké provízie vyplácať týmto ľuďom, čo by dávali pravidelne tieto videá, hej. A ja tam dám všetky technické inštrukcie, nebudem to teraz hovoriť, že ako mi budete uploadovať tie videá, ako ich ja dám potom na YouTube a tak ďalej. Takže to je taká malá vložka o druhom YouTube kanáli. No a teraz ja sa blížim k tomu bungalovu alebo ďalšiemu rezortu, ktorý som chcel pozrieť. Len neviem, kde je. Musím sa pozrieť na mapy. Mne sa zdá, že toto tu biele. Videli ste niekedy film Avatar?
A pamätáte si ten veľký strom? Tak on pochádza z Tajska. Celý ten námet. Oni tu majú tieto stromy, ale k ním sa niekedy vrátime. Si ich ukážeme podrobnejšie a povieme si o nich niečo viac. Tak ja som v tom rezorte, ktorý som chcel pozrieť. A tá recepcia, nečakal som, že až taký dlhý, hej. Tá recepcia niekde tým smerom ďaleko, nechce sa mi tam ísť. Videl som, tie fotky vyzerajú perfektne. Máte tu takéto chatky. Alebo ak by som bungalovy. A potom tam máte také 4, to bude asi najdrahšie, takéže front view. Hej. Takže front view a tie si ideme ukázať aj s bazénom. Aby ste videli. A tu je ďalší taký avatar strom. Pozrite na to. Jaký je veľký. Strom života. Tu je tuším voľná izba nejaká. Aha, to je pripravená na prenájom. Kúsok od bazéna. Telka, dve postele. Aj tie ceny vám tam uvediem, aby ste mali prehľad. A pozrite si ešte ten bazén. Môžete si tu prenajať kajak. Vestu. Bazén je taký maličký. Tu môžete chillovať a hneď opäť pri mori. A tieto sú najlepšie, tie bungalovy tu. Rovno s výhľadom na more a na bazén budú asi najdrahšie. Ale už v minulom videu sme si ukázali nejaké rezortíky. Tak to iba tak rýchlo preskočme. Ešte jeden si pozrieme, ten by mal byť úplne lacný a tiež priamo na pláži. Hľadám teraz úplne, že najlacnejšiu alternatívu priamo na pláži. Takže ten si ešte pozrieme a ideme ďalej, aby tento vlog sa nebol taký dlhý. Neviem, sme ešte v tom lacnom, ale našiel som iný lacný, že vraj? Resort, tu je hneď pláž a tu je izba. How much is this room? This room now, we discount price 50%, it's 1000 baht. 1000? For 1800. 800? Now it's 1000 only. So it's discount 800, discount, no? Discount, yeah. Okay, takže za 800 máte túto izbu, hej? Všetko to tu smrdí to, ne? Taká jednoduchá, no? Okay, okay. This is the pool. Pool villa, okay, okay. And you have also at the beachfront. Beachfront. Tam ešte to bola s výhľadom na pool a ešte to budete mať s výhľadom na more. Tá bude, typujem, že drahšia. A je to tu tak džungli. Pozrite, ako to vyzerá. Eh, ako loví. Toto už je také už jednoduchšie o dosť. Aha, tu sú ďalšie. Máte reštiku alebo bar. A tu máte hneď more. Hm? Beachfront, yeah. It's our private beach. Private beach, yeah. Yes, yeah. Máte súkromnú pláž, no. Mhm. Yeah? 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 No, no open, yeah? No open. Tu niekto je, tu si suší prádlo. Koľko zeleniny, kaktusy všade. Aha. Môže byť, on toto bude. Aha, že táto bude voľná po obede. Ha? This room. Okay. Okay. Not free now. Not free, okay. And how much this one? 1,500 for now. 5? Discount. 1,500. Is it after discount or before? After. After, okay, okay. Takže táto stojí 1,500. Čiže 40 eur na noc. Tu bolo, toto je vidieť, že to majú taký rodinný biznis. Taká tajská rodinka, taká staršia tajka sa odo mňa stará, však ste videli. Dala mi aj vizitku. Pýtal som sa aj na mesiac, že akú zľavu. Napríklad ten beachfront vlastne mi dal cenu, že 1500 batov, hej, na deň a potom to vychádzalo na 30 dní 45 tisíc, áno. A že mi to zľaví na 30 tisíc, ale plus elektrina. No, takže viete, máte asi názor na to. Tá beluga za 30 tisíc, vrátane elektriny, to je bezkonkurečná cena. Toto určite za tú cenu nie, no. Toto bolo také staršie, také, tu by museli veľmi zľaviť, aby som to zobral, no, ale aspoň ste videli ďalšiu ponuku. A to predtým tú belugu, tak tam bol nejaký francúzsky manažér, čiže asi majiteľ a tu strašne pálí piesok. Jo, tyko.
musím ísť do tieňa. No a tu máme ten lacný Bill Resort, čo ukazuje nejakých 650 batov. Tak poďme sa pozrieť, ako to tu vyzerá. Aha, je niečo opletené. Je tu bazén, to ma zaujalo tiež, že má tu aj bazén na 650. Musíme nájsť recepciu. A tady to asi nechcú, aby som išiel. Že takýto bazén. Takýto rezort. Toto vyzerá fajn. Za 650 by som asi do toho išiel. Ešte izbu potrebujem vidieť. Aj výrivka. Kde je recepcia? To väčšinou býva ďalej od pláže. Na druhej strane. Nikto tu nie je. Aha, dokonca môžete si doniesť aj hociaké jedlo. A pitivo, drink, Bill Resort. Jak Bill Cosby, tak to je Bill Resort. Niektoré chátrče tam na tých nohách zase. Ale kde je recepcia? Kde je recepcia? Máme tu izbu, hľadal som recepciu, ale našiel som anglického turistu alebo amerického, neviem. A toto je jeho izba, za ktorú platí 2100. Thanks. A tak toto vyzerá obrovská. Fú, chladno tu je, air condition. Super, ale platí, aj vaňu tam má. Nice, yeah. 2000, yeah? Yeah, but as I said, it depends if you, I'm sure if you want to get it longer. Yeah, takže dávajú slavu, keď to zoberiete na dlhšie. Hey? Yeah, nice. Yeah. I leave tomorrow. Ah, okay. But yeah, I'll show you the reception. They've got heaps of nice ones in here. Yeah, that's so nice. So this is, every morning I just wake up and walk straight in there. Yeah, that's true. Yeah. The prices are here so cheap. Bol to Austrálčan, taký dosť funny, ako ja som sa ho spýtal iba, kde je recepcia. A hneď na ceny a hneď ma, že poď, vrátil sa so mňa, že ukážem ti izbu. Ani nevedel, že to chcem do YouTube, len tak, že poď, ako chod donútra a zasvieť si a tak. Halus, Austrálčan, ale že zajtra odchádza. Ale bezkonkurenčne zatiaľ u mňa tá Belúdža vyhráva. Tam, čo chceli 2100 batov na deň, a keď na mesiac zoberiete, tak to vychádza 27 eur na deň. Wow, to je cena. A teraz idem ešte na recepciu. Tu majú takéto chatky. A čo ja viem, to vyzerá tak zastaralo celé trochu tu. A tipujem, že tie chatky tu niekde vyššie, tak tu budú mať tie ceny. 650 batov, čo mi ukazuje Booking. Alebo Google Maps. A neviem, či to je Booking, alebo že by toto bola recepcia. Vyzerá to tak. Ideme sa pozrieť. Tu je to na také drevo všetko robené. Pozrite na to. Všetko z dreva. Tu sa cítite jak v exotických tropických Tatrách. Čo? Sama zelené drevo a nikto tu není. Covid opatrenia. Covid záclona. Tam je nejaká upratovačka. Nič. Ak sem nikto nepríde do chvíľky, tak pôjdeme ďalej. Máme tu telefónne číslo, na ktoré som zavolal, o chvíľu príde recepčná. A ináč v angličtine sa telefónny kontakt povie phone contact. Čiže, a píše sa to phone, ale v tajskej angličtine sa to píše phone contact. Tu im chýba ečko. To som chcel povedať. Takže o chvíľu príde Mr. Tida, teda slečna Tida. A snad nám ukáže ešte tú najlacnejšiu verziu, hej? Jakú tu majú? To ma tiež zaujíma. A už koľko stojí izba na mesiac? Lebo tam dávajú fakt niekedy veľké zľavy. Jednu vec by som poznamenal. U nás podľa mňa máme do roka koľko slnečných dní a takých teplých? No dní, mesiacov. 5, 4, 6, tak nejak, hej? Tu máte non-stop slnečno, občas je zamračené cez tie... Čo je u nás leto, tak vtedy je tu občas zamračené, ale furt je tu 30 stupňov. A u nás je to také depresívne strašne väčšinu času. Ale pozrite tu, hej, dokážete mať depresie na takýchto miestach? Alebo zlú náladu? More.
Áno, jediný problém sú možno pre niektorých tie peniaze. Ale tak tí digitálni nomadi s tým nemajú problém, ale dnes sa dá všelijako zarábať a nemusíte byť odkazaní len na klasickú robotu, hej. Viete robiť trebárs, môžete si založiť YouTube kanál o varení, YouTube kanál o ochutnávaní jedál. Môžete sa naučiť tajsky a potom v tajštine robiť YouTube kanál, že ako vidíte Tajsko očami Slovákov a všetci Tajci vás budú sledovať. Čiže je tu veľa možností. Toto sa mi ľúbi na Tajsko, to, že to je krajina obrovských možností, si myslím. A je lacná, hlavne lacná, nemusíte sa furt naháňať za peniazmi a to je to najdôležitejšie. Inak občas tí Tajci, keď sa ich spýtate, strieľajú tie ceny od brucha. Oni, keď sa spýtam na cenu, občas aj na mňa pozrú a zaváhajú, čiže není tá cena nejak naučená. Pozerám, že na Agode stojí nejakých 540 a on mi povedal, že mi ju dá za 700 a na mesiac za 15 000 a ideme sa na ňu pozrieť. Nemám. Tu opäť dole, tam je bazén, tu je nejaký močiar. A tu je moja izba, to je v takejto veľkej chalupe. OK. Yeah. Oh, OK. Big bed, veľká posteľ, telka, stol na počítač, je to také zastaralejšie, kúpeľňa. A je tu aj klíma. Aha, ale teraz to nesvieti, lebo asi nevyužil kartičku. Mhm. Za 540, no. OK. Myslím, že môže byť. Randa. A takýto výhľad. Taká dilema, lebo tu je to cestu Agodu je to lacnejšie. Ale som pri mori. A ešte som aj pri mori, tak? Ale je to také zastaralejšie. Ten bazén je... No čo ja viem. Je to ťažká dilema, popravde. Je to veľký rezort, majú tu 80 izieb. Pozrite, aké drevené veci. To už podľa mňa všetko také staré. Ale má to svoju atmosféru, si myslím. A tu tiež takéto chatky. Hej. Úplnej symbióze s prírodou tu žijete. A toto bolo posledné ubytovanie, čo sme si dneska pozreli. A my smerujeme k tomu vyhliadkovému bodu, ktorý sa nachádza niekde tam hore. V tých lesoch, ale v džungli. A jednu vec, aby ste ma nechytali za slovo. Tie ceny sa vždy menia, áno. Teraz tu není sezóna, lebo hovorí sa, že teraz je obdobie dažďov. Ale ja neviem, no, je obdobie dažďov podľa vás. Preto tu Európania hovoria, a ďalšia vec, áno, u nás je leto, tak na čo ísť do Tajska, keď u nás je leto, hej? Čiže preto sezóna v Tajsku a najvyššie ceny sú od novembra do nejakých marca, apríla a iné obdobia sú nižšie ceny, zľavy, je tu menej ľudí. Čiže ceny sa menia, napríklad čo som bol ja v tom Pipi na tej chatke, čo sa vám tak viacerým páčilo, ja som tam tuším platil 30 alebo no okolo 30 eur na noc. A vy niektorí ste mi už písali, že ja to pozerám na december, že už majú iba jednu chatku voľnú a stojí to 75 eur, hej? Čiže 2,5 násobne viac. Čiže ceny sa menia od naplnenosti. Toto sú len také obrazné, aby ste vedeli. No ja hľadám hlavnú cestu, aby som mohol pokračovať v dnešnej túre a stihnúť dojsť v rámci tohto vlogu do záverečného miesta. Do cieľovej destinácie. Prešli asi ďalšie 2 minúty. Sme na hlavnej ceste. Pozrite, tam niektorí ľudia majú veľké vily hore na kopci. A tu máte nákupné centrum. Také niečo ako Tesco. Takže hneď vedľa rezortu. A v zásade všetky tie rezorty, čo som vám ukázal, sú tuto niekde naľavo. A kúsok cez ne len prejdete. Tu máte nákupné centrum, čo môže byť veľmi užitočné. A keď už vidíme Európanku na skútri, pripomeneme si, že prenájom takého skútra stojí okolo 5, menej ako 5 eur na deň. Ale ešte takto, opatrne s tými skútrami, lebo rozprával som so Slovákmi, čo tu žijú 20 rokov
a hovorili, že všetkých tých, čo poznali, čo skutrovali, buď nežijú, alebo nemajú nohy, ruky, a že sami boli svedkami také, že padol hlava pod pneumatiku, alebo proste lietali kúsky časti. Čiže opatrne s tými skútrami. Ja som sa zatiaľ neodvážil. Takže opatrne, ak si budete prenajímať. Čo je tu výrazne drahšie ako v Pattaji, to sú masáže. Proste hodinová masáž nôh stojí 300 bahtov. Stále málo na slovenské pomery. To je nejakých 8-9 eur. Ale v Pattaji to stojí napríklad 100-120 bahtov. Takže trojnásobná cena. A my už sa blížime k predposlednému bodu našej cesty dnešnej. Pozor, stále je to iba predposledné miesto, nie je to naša cieľová destinácia. Naša cieľová destinácia je niekoľko kilometrov odtiaľto a tam sa asi prevezem už tým mototaxi, už to nedávam peši. A toto je to miesto, kde sme boli s Matušom a ešte s jedným kamarátom Encom, ktorého pozdravujeme 2 roky dozadu. V roku 2020, asi mesiac pred vypuknutím covidu. Tí, čo to videli vtedy ten vlog, tak tu som videl toho ptáčka v tej klietke, čo ma dosť mrzelo. Pozrite na to. My sme vlastne na tých skalách. A koľko ľudí tu je. Tu by sa oplatil pustiť ten shot, že a očakávanie versus realita. Že očakávanie je také, že tu sám sedíte na skale a pozeráte na západ slnka. A realita je taká, aká je tu. Miliarda turistov. A my sme dnešný vlog začínali niekde asi 50-100 metrov tuto naľavo. Tak poďme si to ešte rýchlo prebehnúť. Takže je to obľúbené miesto, ale OK, keď už ste tuto v Lamaji, ako sa môj, tak sa to asi oplatí pozrieť. A vidíte toto. To sú také, možno sa to tak aj volá hotspot. Hotspoty, čiže také horúce miesta. Horúce miesta, kde chodí veľa turistov. Toto je jeden z hotspotov ostrova Koh Samui, tieto skaly. A títo si najali asi ono s prievodkyňou thajskou, ktorá im vysvetľuje. Tu môžete vidieť inú pláž, tam som ešte nebol. Neviem, ako sa volá. Môžeme aj tam sa niekedy umrknúť, zrejme tam pôjdem natočiť taký prechádzkový vlog, a keď tam niečo nájdem zaujímavé. Akože pre ten druhý YouTube kanál, nový. Keď tam nájdem niečo zaujímavé, tak sa niečo o tom povieme a ukážeme. No a čo, ideme tu ešte rýchlo na koniec tej skaly. No poďme. Aha, tak tam sa nedá ísť. Nedá sa tu ísť. Keby som bol mladší, určite to preskočím. Ja som veľmi ďaleko skákal dakedy. Tuším aj 5,5 metra. Tak tam sme začínali, presne, tu sme si pozerali tie rezortíky. Už je slnko priamo hore nad nami, už je približne 12 hodín. Aha, tam je výhľadkový bod, tam jak sa dá dostať, tam som nebol. Tam ten plot, čo je, tak poďme sa ešte rýchlo tam pozrieť, ale to už iba tak lusknutím prsta, zázračné lusknutie opäť raz využijeme. 3, 2, 1. Tak ako môžete vidieť, tam sú schody hore, ale nedá sa tu ísť. Tak niekedy na budúce. Ďakujem, jest, nemusím ísť hore. Ak stávate doma, hľadáte skúsených elektrikárov alebo káblarov, tak odporúčam týchto tu chlapcov, čo toto robili. Skoro som sa krkom do toho zamotal. Tu sú takéto skryté miestečka, len tak idete okolo, hej, kamerujete, natáčate nejaké káble a zrazu fontánka a reštaurácia. A máte tu aj opicu. Sebien Glae, Koh Samui. No a ja teraz hľadám taxík, ale zatiaľ nevidím žiadny.
Tak taxikár ma vysmial, že ďalej to už jeho auto nezvládne, že to je moc strmé, že on nemá offroad. Tak musím ísť peši na ten váš výhľad. Už mi trošku horí pokožka, ako môžete vidieť. Asi tuším aj nos cítim. A po takejto džungli sa tu motám teraz. Povedal, že 10 minút peši. A dosť sa smial, hej. Takže asi to bude veľmi strmé. Ale malo by to stáť za to. Akože bol to čudný taxikár, alebo chodia tu aj normálne auta. Toto bol taký offroad, ale aj normálne auta tu chodia. Domy sú tu. Viezol ma 2 minúty a vypýtal si viac ako 5 eur. Nemal som chuť sa s ním hádať, tak som mu to dal. Takže zase trošku pokazená nálada, lebo reálne by to stalo tak 2 eur. No. A viezol by ma až hore. Teraz musím šlapať a platil som 5. Tak taxikár ma samozrejme zapálil, nebolo to 10 minút. Len minimálne 20-25 minút som sa rátoval vedľa cesty. Som ležal a bojoval o život. Ale vyzerá, že už sme pomaly v cieli. Myslím, že už zostáva iba takých 50 metrov. Ani hodnú obu som si moc nezobral. Aha, prvé výhľady už máme. Čakaj, čo to tu je? Ja som na nejakom súkromnom pozemku. Zatvorené. Kde to som? Takže kde to je? Že to čo je? Tu šla tu nejaká rampa, že koniec? Že čo to má byť? Nejaká teta sa tuto posadila z upacej siete? Že 50 batov, čo je euro 30. A toto je dôvod. Dobrý pozemok si ináč kúpili. Predo mňou tu už je. Pozrite, tu sú lavičky. Pozrite tento výhľad. Kvôli tomuto výhľadu som sem išiel. Ďaká ktorému som skoro zomrel. Wow. Jaký chodník. Tu si chodia všetky tie selfie baby robiť selfiečka. Pozrite na ten výhľad obrovský. Toto bude lepšie asi, keď to zoberiem inou kamerou, mobilom. Ten vie dobre do ďalky dávať. Pozrite, aké pekné kvetinky. Toto je veľmi dobrý dom. Veľmi dobrý dom to tu majú. Zase som, že taký starý, že si ho nedokázali ešte nejak popraviť. Koľko za nikto tu nie je. Zvláštne. Som čakal zase ďalšie také, že realita versus očakávanie. Takže toto je záber na mobil výhľad. Tak ideme. Pozrite na ten výhľad a to neuveriteľná skala, ktorá nie a nepadnúť. Čo na to poviete? Z nej možno urobím aj thumbnail pre toto video. Obrovský výhľad. A hentí ľudia v tých domoch nemajú o nič horší výhľad. Však skúsime to približiť. Pozrite na tie víly s bazénami. Tam by sa tiež asi oplatilo zostať na pár dní. Krásny výhľad. Ináč je presne 12 hodín po obede. A opäť táto naša skala. Pôjdeme aj ku nej. Po tomto drsnom chodníku. A ešte jeden taký úplne vzdialený záber. No. Takýto. Čo poviete? Môže byť aj takýto, ktorý sa vám viac páči. Z celého sveta sem chodia ľudia si urobiť fotečku. My budeme mať tiež selfie hunter. Vidíte tento chodník. Niektorým ľuďom verím, že sa tu aj zatočí hlava. Počas toho, jak idú po tomto chodníku. Aha, dobre. To najprv čo sme zvládli. A blížeme sa ku skale. Vidíte, aká je veľká. Ale toto keby sa skotulalo, neviem, kde by to až skončilo. No poďme ďalej. Aha, tu musíte ešte dávať pozor. Lebo priepasť, neviem, či to vidíte. Ono to je tak 20 metrov.
Keby ste sa gulali úplne že dole, tak to môže byť aj niekoľko stoviek metrov. No, stoviek ne asi, ale... A my sme pri skale. Aha, ja som tu na kraji. Pozrite, aká je veľká. Wow. No poďme, čo je tuto. Sa pozrieť, či sa niečo ukáže. A vidím, že áno, obrovský výhľad. Tak toto je niečo perfektné. Toto je ten dôvod, prečo sme sem, dámy a páni, išli. Musíte dávať taktiež pozor, hej. Zase tu už je priepasť. Tu keby som padol, som mŕtvy, to je jasné. Tam nemal by som ani percento šancu na prežitie. Čiže ak by ma chcel teraz niekto odstrániť, stačilo, keby to mňa tuto zozadu buchol. No a tu máme tie vily. Brutálne vily. V džungli. Poďme sa na ne pozrieť lepšie. Ešte lepšie. Aha. Každá tam má bazén. Pozerám. Čiže je tiež veľmi pekný výhľad. Sa treba nehať. Tam je hlavný nejaký veľký bazén. Tak ja som spokojný. Nečakal som až takýto výhľad. Vedel som, že je to nejaké miesto, ktoré si sem ľudia chodia fotiť, ale príjemne ma to prekvapilo. Je to lepšie, ako som čakal. A myslím si, že som tu aj správny čas. Lebo všetko je tak krásne osvetlené. Pripomínam, že je 12 hodín, hej. Po obede presne. Posledné 3 hodiny som sa piekol. Tam babka si číta noviny. Nezájem, ona už túto skalu videla miliónkrát, každý deň sa pri nej zobudza. Ju to nezaujíma. Ju také veci nezaujímajú. Dá sa ešte ísť aj tu? Nedá. Teoreticky by sa dalo ísť na túto menšiu skalu. Ale čo tam? Vieme ísť ešte tu? Aha, tak tam už nevieme ísť. Wow. Krásny výhľad. No, takéto my u nás nemáme. Máme aj my peknú prírodu, ale toto je exotika. Exotika, žiadny stres, kľud. Už len pri pohľade na tú babku som sa ukludnil na ďalšie 4 dni. Ďalšie 4 dni bude vo mne taký kľud prevládať, ak tam vidím tú babku, ak si tam číta noviny. Tuto niekde na horách, na kopcoch. Ty vole. A vidíte, tu len niekto skúpil pozemok a už si ide stavať. Buď pre seba, alebo ide ryžovať. To vyzerá na čo? Na viac či na jednu obrovskú? No. Je dosť možné, že politici z EU a oligarchia si tu tiež skupuje takto pozemky a stáva čo chce. Tam pozerám, že tam je také nejaké čudné more. To vyzerá ako korále. Kde to je tu? No. A skúsme vyskúšať zoom na tomto iPhone. Posledné zábery robím z iPhone, on je dobre do ďalky, tak poďme vyskúšať najväčší zoom. A toto je najväčší zoom, čo máme na nejakú loďku. Čo to tu ďalej máme? Bol nejaký Buddha, alebo čo to je, no? A teraz to poďme oddialiť. Hop. No, môže byť. Aj keď Samsungy majú tuším lepší ten zoom, ale ten zoom až tak často nevyužívate však. Není to nejaký deal breaker. A práve sa dovolila veľká skupinka ľudí. Jedine, čo som nestihol, si urobiť selfiečko. Thumbnail som nestihol. To nebude thumbnail. Neviem, tam keď idete s nejakými kamošmi, už musíte dosť dôverovať. Tam trochu vám podkopne nohu, napríklad také koleno do kolena zo zadu a hotovo. Môže to hodiť na nehodu. Ak sa vám chce pomstiť za to, že on česal frajerku trebárs. Alebo na to prišiel a nikdy mu to nepovedal. Teraz má ten ideálny čas. Nie každý to urobí, ale nájdu sa ľudia. Tam už treba veľká dôvera.
Jednu vec, čo som si všimol, že tu by mohli robiť biznis. Oni tu, inak som sa pýtal, býva tá teta, to je jeho mama, a ten chalan, čo tam predáva nápoj, to je syn. A som sa ich pýtal, že prečo tu nemajú počítač, tlačiareň a netlačia napríklad, že urobia fotku a rovno vytlačia pohľadnicu tým ľuďom, že raz za čas by si to niekto kúpil a mohli by to predávať kľudne aj za 200 bátov, nejakých 5 eur. A že nevieme. Ale tak tu majú tiež dobrý biznis, od každého berú 50 bátov, hej. A ja som tu už asi tak 40 minút a bolo tu, no už aj 20 ľudí. To je koľko? To je 1000 bátov za 27 eur. A bývajú v takejto, ne? To je čudné. To nerozumiem. A vidíte, už prišli Európanky, už sa robia selfiečka. Opúšťame toto miesto, ináč mal som si, že sem chodia veľmi takí fotogenickí ľudia. Takí, čo sa radi fotia. Takže ak si chcete nájsť peknú frajerku, tu sa obytujte tam tej tete a tomu synovi. A vymyslíte s nimi biznis navyše. No čo si teda myslíte o Tajsku zatiaľ? Môže byť, či stále nie? A ak nie, tak sledujte ďalšie vlogy, lebo budú ďalšie zaujímavé miesta, ktoré by vás mohli presvedčiť, že do Tajska sa oplatí pozrieť. Ak ste si mysleli, že vlog skončil, nie. Sú to ešte zaujímavé miesta na opačnú stranu pláže, ak sa nemýlim, alebo na inú pláž. Pozrite, tu je že walk, šípka, hej? A teraz kam? Podľa mňa to není tady to. Môže to byť takto dokola však. Alebo môže to byť aj takéto akčné. Tak poďme do akčného. Hadov nevidím zatiaľ. Ani žiadny, fú, ale tu môžu byť pavúci. Keď na mňa skočí nejaký pavúk, ja tu iba odpadnem a umrem. Kokosový orech. No, kde sme? Kde sme? To je koniec? Kúrnik, tak toto bol podvod. Nič tu nevidím. A môže byť tady to? Toto je to nejaké vyšlapané. Čo neurobiť za jeden výhľad však. A ďalej už neviem zas. Takto som to obišiel dole, tie skaly. Tu som prišiel. A ja tu nič nevidím. Nič tu nevidím. Teoreticky dá sa ísť takto po tých skalách sem. Že to by bol ten oný. To je akože ono. To je ono. Či je tu ešte... Hop. Niečo sa tam hýblo veľké. Niečo sa tam hýblo. To by mohol byť had. Skúste ho teraz vidieť, čo? V tej húštine. Nič. Tak ja... Neviem, no. Možno je tam niekde ten výhľad. Chalani povedali, že 100 metrov. A tu je nejaký debilný chodník, takže tady sa mi nechce ísť. Ale my si ukážeme ešte jeden viewpoint, ten má byť o mnoho ľahší, jednoduchší a možno aj lepší. Poďme na to. To chápem, 20 metrov Magic 3 viewpoint. A to je ten strom, vidíte ten strom, pri ktorom som bol na tej skale. To je ten magický strom, pretože rastie na skale, zo skaly, ako keby není tam hlina. Pýtal som sa tých chalaňov, čo tu odtiaľto vychádzali. Oni, že kde je tá skala, kde ja som bol, som im povedal, že ako ďaleko je tento viewpoint. Ja som nevidel tú cedu, lebo som išiel z hora. A oni, že no, 100 metrov. Oni tiež boli niekde, ani nevedeli kde. Tiež nevedeli asi, čo sa tu jedná. A tu sa jednalo o toto. 20 metrov, čo je tu. A oni, že no, tak 100 metrov. Dobre, chalani. Jednu vec ale uznávam. Zoberte si sem hodnú obuv. Tieto šlápky, čo ja viem, nič moc. Hej. A tu by mal byť ďalší viewpoint. Ale neviem, tady to? No poďme, tady to. Vidíte. Nikto tu... Zase sa tam niečo myhlo. Kúrnik šopa. Tu bojím aj chodiť. Tu je veľa hadov. Môžu to byť aj jašterice.
Na niečo ostré som stúpol. Dúfam, že nahádalo na kameň. Zase sa niečo hýblo. No, áno, toto bude ten viewpoint ďalší. Pozrite, už skaly. Skaly. Bude toto isté, alebo niečo iné. Viewpoint. Je tu aj smetný koš. Je to dobré. A pozrite, je to tu. Je to tu. A máme tu ďalší viewpoint. Wow, koľko za toto je strmé. Pozrite. Tu keď zle stúpim v tých šlapkách, tak som hotový. Ideme to risknúť. No, v tých šlapkách radšej ne, ešte s jednou rukou iba. Pôjdeme bezpečnejšou cestou. Toto, neviem, či tu niekto vykrojil, aby sem tady to mohli prejsť. Aha. Tak ešte aj tu je niečo. Tam má niekto balkón. No a tam už vidíme vzadu aj nejaké mestečko. Tuto ide pani. Váhavým krokom. Pozrite na tie palmy. Ale ja idem na mobil opäť. Do ďalky to bude lepšie. Pozrite tie palmy. To je krása. Že? Úplne nádych takej exotiky. Tropického nadšenia. Takéto niečo je úplne podobné v Dominikánskej republike. V tomto. Tento Koh Samui je fakt vo veľa veciach. Jak Dominikánska republika. Ale Tajsko je bezpečné, má veľa plusov. Ale myslím si, že Dominikánska má krajšie pláže. A to jednoznačne. Tie pláže v Dominikánskej republike, to je proste Karibik. Hej. Len je tam nebezpečie. Neviem, či už som vám o tom hovoril. To bude v ďalších trabloch na cestách. A kde sa budem sťažovať a popisovať ďalšie problémy, čo som mal na cestách a konkrétne, že prečo už možno nikdy nepôjdem do Dominikánskej republiky. Prečo ma to úplne sa mi znechutilo a napriek tomu tým neuveriteľne pekným miestam. Prečo zvažujem, že už tam nikdy nepôjdem. Tak ste si mysleli, že tento vlog končí tu? Nie, sklamem vás, ideme ďalej. Ideme ďalej. Tento most mi nedá. Poďme ho ešte preveriť. Len neviem, či sa nejdem vlúpať nekomu. Aha, to čo je? Neviem, či sa nejdem nekomu vlúpať do domu. Takto musíte našlapovať na tie ona, lebo keď si dáte tú nohu, tak už letíte. A tu také nie, no. Koksa. Šmíka sa to. Už chápem, prečo hen tá ženská bola taká nervózna. Čo tu je? Čo tu máme? Ideme na skalu a zo skaly, z mostu ideme na skalu a zo skaly ideme niekomu do príbytku. Čo tu akože má byť? Tu niekto býva? Tu má niekto spálňu a záchod? Nerozumiem. Alebo tu si môžete dať len tá kávu. Možno vám tu aj operu. A dajú masáž. A možno aj cestu kolem svieta. Tak v zásade to je stále ten tá istá pláž, ale trošku inší výhľad. No a tu keby som mal izbu, pekne urobenú, a robil si robotu na počítači, bazénik. Neviem, chýbalo by mi veľa vecí v živote. Ale ja hovorím, že to je jedno, aké krásne to miesto. Pol roka, rok vás to prestane baviť. Lebo to je stereotyp, ten mozog. On je stvorený na to, na objavovanie a nie na to, aby ste furt pozerali do toho istého. On vám potom začne robiť, vytvárať depresie v hlave a bude vás nepriamo tlačiť preč, aby ste sa hýbali, aby ste išli objavovať do sveta. A ak si myslíte, že toto je koniec, tak ešte nie je. Ideme ďalej.
ten taxikár mi hovoril, že ani na skutri, že musíte mať veľmi skúter, keď chcete ísť hore. A že off-road, pozrite, kto tu ide za mňou na skutri. Dve nejaké mladé holandianky, 20 ročné. To je neuveriteľné. Aha, tak to nie sú holandianky. Až teraz idú holandianky, pozerajte na to. Jak zvládnu túto zákrutu. Tak, a toto sú tie holandianky. Pozrite. Dve 20-ročné holandianky, ak si idú na skútri. Toto je tiež voľba. Zobrať si skúter, no. Akože najideálnejšie určite tam skúter, dokonca tam máte aj parkovanie kúsok odtiaľ. Pešie je to fakt zabijak a taxikári, ako vidíte, niektorí vás tam nechcú zobrať. Tak, prenájom skútra asi najlepšie, ale buďte opatrní. Opakujem sa už, ale Thajsko patrí medzi krajiny na svete, medzi prvé krajiny na svete, kde je najviac úmrtí na cestách v priemere na 100 obyvateľov. Zomiera tu v priemere 7-krát viac ľudí na cestách ako u nás, to je 700%. A to sú ešte priznané nehody, kto vie, koľko je takých ututlaných. 700%. Tak ja som plánoval ísť ešte na jedno miesto, ale rozhodol som sa, že to miesto si pozrieme niekedy na budúce v inom vlogu. Takže to je odo mňa na dnes všetko a vidíme sa na budúce. Čaute.